Dobrý večer, priatelia, dobrý večer, Vladko. Dobrý večer. Alebo možno dobrý deň. My máme večer. Teraz večer. My sme sa pred týždňom lúčili, že na mesiac, ale život nám to inak prihral. Takže po týždni sme znovu tu s našim stretnutím a chceme si teraz posvietiť na peniaze, na hojnosť. A ja som tam napísala, že peniaze kotúľavé, tak kotúľajú sa aj k nám, aj od nás. O čo toto všetko závisí? Či máme tú hojnosť v živote? A či naozaj je tá túžba po peniazoch tá správna túžba, že nám tú hojnosť donáša? Peniaze sú obeživo, takže je ideálne, keď obiehajú. Nemusím a ešte aj živo, živo obiehajú. Živo. Ja možno na úvod by som prezradil jedno tajomstvo. Máš nejakú eurobankovku u seba? Nikde mám. Každá eurobankovka, to je stovka, má na jednej strane most a na druhej strane okna alebo dvere. Akúkoľvek eurobankovku, keď vezmeme, tak zase 50-ka, zase most a na druhej strane okno. To okno odtiaľ to teraz vyzeralo ako taká diera. Áno, áno, presne tak to vyzerá. A to isté 20-ka, zase je tam most. Na druhej strane okna diery. Takže sa hovorí, že finančne gramotní mágovia platia vždy stranou mosta. Aby ten most bol na vrchu. A je to preto, som to tak odporúčal, lebo je to kotvička. Kotva, ktorá ti pripomína, že most spája. Menej vedomý, tým je jedno, ako platí, alebo veľmi často práve tou krajšou stranou, a to je tá, kde sú tie okná. Tá zadná, kde sú mosty, to je taká tá menej výrazná. Tá. A tam, to sú ako keby vyhodené peniaze von oknom. Tam je vždy ten pocit, že strácam peniaze. Odchádzajú mi. Všimni si, keď platíš, aký máš pocit. Možno veľmi často pozrieš, že už mám málo peňazí, nebudem mať dosť. Alebo máš prázdnu peňaženku, zabudla som si zobrať za bankomatu. Nemám peniaze, to sú tie vyhlásenia. Nemám peniaze, lebo mám prázdnu peňaženku. A keď platíš, tak to úzkosťou, že ja aj posledné dávam. Alebo menej budem mať. Stále ten pocit nedostatku. Tam živíme sa v súvislosti s peniazmi. Strach z nedostatku je tým hnacím motorom. Sme na téme prvej čakry, takže to je prvé centrum energetické a to súvisí so všetkým materiálnym, hmotným a tam patria energia, peniazy. Takže keď si urobíme tú kotvičku, že mostom sa prepájam a tá energia ide odo mňa k tomu, od koho vymieniam za ten papierik nejakú inú protihodnotu a tá protihodnota sa mi tým mostom vracia. Takže ja nie strácam, ale naopak získavam za kúsok papiera z tlačiarne dostanem nejaký chleba, alebo nákup, potraviny, alebo kúpim si auto, alebo dom, teda nejakú materiálnejšiu hodnotu, nech je to len kúsok papiera, na ktorom je napísané číselko. To číselko vyjadruje množstvo práce, ktoré som vykonal, ako tá práca bola užitočná pre iných. Čím je miera užitočnosti väčšia, tým hojnosť je väčšia v človeku. Takže potom ešte platí také pravidlo, že na čo sa zameriavam, kam ide pozornosť, tam ide energia. Takže ak sa zameriavam na nedostatok peňazí, tak stále rastie nedostatok peňazí. Bude stále väčší. Ak sa zameriame na zvyšovanie svojej miery užitočnosti pre svet a čím sa viac na toto zameriavame, na tento cieľ a zámer, tak tým rastie naša užitočnosť. Nachádzame nové a nové možnosti, ako svoje talenty ponúknuť tomuto svetu. A to takým spôsobom, že ten svet má záujem o moje talenty. Pýta si ich, nie ja ich musím ponúkať, ale on si ich pýta. A tým miera mojej užitočnosti pre tento svet rastie, zväčšuje sa aj moje sebavedomie a sebahodnota a sebadôvera. A to súvisí aj s tým, ako dokážeme oceniť vlastnú prácu a ako vidíme mieru užitočnosti pre iných túto prácu a ako nám potom aj ostatní vracajú naspäť vyjadrením, treba aj cez peniaze,
tú mieru užitočnosti. A keď sa zameriavam na toto, je to úplne iný priestor, ako keď kalkulujem stále ako kalkulačka, že málo mám. Vždy, keď máme, je to tak, že keď má človek strach z nedostatku, tak keď majú platiť mne, tak sa mi vždy zdá, že málo. A keď ja mám platiť, tak sa mi zdá vždy, že veľa. Uh-huh. Hej? A to je tá brzda, to je ten konflikt. Takže napríklad mne veľmi sa páči ako systém obchodovania, taký ten bežný obchod v ázijských krajinách, treba alebo aj v arabskom svete, kde keď sa stretnú dvaja, jeden predávajúci a kupujúci, tam nikdy nie je jasné, že kde je miera šťastia jedného a druhého. A preto ceny nie sú fixné a preto sa ceny vždy nadsadzujú. A potom zjednávaním sa nájde ten priestor, kde aj predávajúci, aj kupujúci budú šťastní. My keď ideme do týchto krajín, ja to veľmi často sledujem s ľuďmi, ktorých tam vozím, a keď tak nič nepoviem, len pozorujem, ako to majú, tak vidím, že oni idú do súboja. A potom sa tešia, že o pár centíkov zvíťazili, že iš podliezli tú cenu, nedali sa a znížili tú cenu. A veľmi často ju znižujú až pod hranicu, keď pre toho predávajúceho už to nie je dobrý obchod, už zostane smutný na konci. Že predal síce, lebo napríklad majú takú tradíciu, že prvého kupujúceho ráno určite nepustia. A vy keď to zneuviete a zneužijete to, takže potlačíte tú cenu, on vám to predá aj po cenu, možno ešte lacnejšie, ako on to sám nakupoval, ak nakupuje tovar, ktorý predáva. A, lebo nechce proste pokaziť si ten deň. Alebo potom by sa mu už verí, že by sa mu nedarilo celý deň. Takéto chytráctvo západňarov, oni veľmi pohrdajú potom nami, keď toto s ním robíme. Lebo im nejde o to, aby bojovali s nami, aby nás dostali, aby nás oštobali, aby nám čo najdrahšie predali. A tam naozaj je v pozadí to, že on hľadá, on nepozná. Pre neho sme bieli Európania, to znamená bohatí ľudia, a on nevie, že vy ste za posledné peniaze si zaplatili zájazd. Ale pre neho si bohatý človek, lebo v porovnaní s tým, ako on žije, si bohatý človek. To, že sa ty tak necítiš, to je úplne iná téma. Ale mohol si dovoliť ísť do Ázie. Si bohatý človek, to si. 90% ľudí na tejto zemi nemôže dovoliť. A potom potrebuješ o 30 centíkov zvíťaziť nad jedným človekom, ktorý ťažko príde k nejakým peniazom. A pre teba tá suma, ktorú si tam vybojoval, nič neznamená. To je za rohom v obchode minieš o mnoho viacej. Ale máš pocit, že si zvíťazila, že si víťaz, že si to porazila, že si sa nedala. Že neustále bojujeme v tomto. A toto oni nechápali veľmi dlho. Už teraz nad nami mávnu rukou, už vedia. Tam v tých krajinách, kde chodíme už dlhšiu dobu, tak už vedia, čo sme zač. A oni to teda tak ako príjmajú, že my to tak máme. Súcitia s nami viac menej, alebo nás lutujú. Ale oni to tak nemajú medzi sebou. Keď vás pustia medzi sebou a vidíte to, tak tam je naozaj o to, že hľadá sa tá miera šťastia. Aj ty ako kupujúce. Možno pre teba ten čas, ktorý stráviš vyjednávaním, je drahší a vážnejší. Zaplatila si drahú dovolenku a tráviš ho tam dojednávaním sa o centíkoch. O centíkoch, lebo to, keď prerátaš na naše eurá, tak to možno tam za pol hodinu sa budete naťahovať a vyjednáš víťazstvo 70 centov. A platíš si drahú dovolenku a za tú hodinu si mohla vidieť kadečo, krásy, ale máš 70 centov ušetrených, ktoré potom za rohom necháš za nejakú hlúposť. A toto je príčina, prečo sa stále cítime, že máme málo, že sme chudobní, že nemáme dosť. Hoci sme veľmi bohatí ľudia. Tá chudoba je ale v nás. Je to všetko nás. Je to všetko nás a prebudenie z tohto démona chamtivosti a strachu z nedostatku človeka nesmierne môže oslobodiť. Uvedomiť si vlastné talenty, vlastnú hodnotu a hodnotu aj tých, aj ostatných. Aj s tým, ktorými vymieňame si to obeživo, ktoré obieha. Okay. Mám úctu tomu, od koho dostávam, aj úctu tomu, komu dávam. Napríklad veľmi sa mi páči v Indii, tam, keď sú žobraví mnísi, ktorí ako žijú len z milodarov. A keď niekto Ind obdaruje takéhoto bez nemajetného svámiho alebo mnícha, tak tam je to tak, že prvý neďakuje ten mních,
ktorý bol obdarovaný, ale prvý ďakuje ten, kto mohol dať. Ďakujem, že mám. A ďakujem, že mám z čoho sa podeliť. To je to uvedomenie si, že mám dostatok. A to si môže uvedomiť aj človek, ktorý žije z podpory. Lebo aj to mať podporu, aj to je ešte možno 50% ľudí na Zemi nemá. Toľko ľudí žije o mnoho väčšej chudobe. A už nehovoriac o tom, že chudoba sú finančná, materiálna, súvisí s blokom na prvej čakre, a to je blokovaná energia k predkom. Čiže no toto som sa chcela teraz opýtať, presne, že ako to súvisí presne s tou prvou čakrou, hojnosť. Hojnosť prichádza do toroidálneho pola zo spodu. Čím je energia viac uvoľnená a prechádza našimi siedmimi energetickými centrami v energetickej úrovni, nie fyzickej, na energetickej. Hovorili sme už niekoľkokrát, že máme fyzické telo, to je fyzická úroveň, mentálnu úroveň, to je oblasť myslenia v obrazoch alebo myšlienkach, potom emočná úroveň, to je oblasť cítenia, škály emócií, príjemné až nepríjemné, a potom je energetická úroveň, to je všetko naše telo, aj celý vesmír, hmotná, hmota je z energie, rotujúce energie, čiže vlnenie, frekvenčné vlnenie, a my to vnímame našim zrakom ako niečo pevné, tuhé, ale v podstate všetko je vibrujúca energia. A posledná úroveň je spirituálna. Takže keď sa rozprávame na tej energetickej úrovni a odtiaľ to asi človek zostupuje potom do emočnej, následne do myšlienok a potom do fyzického tela, tak v tom fyzickom tele a cez fyzické telo manifestujeme úroveň ducha. A čím je duch vedomejší, čím je vedomejší, tým je celistvejší. A tým je viac dôverujúci v tom koreni. Koreni, v oblasti reprodukčných orgánov, mimochodom. Práve to naše potomstvo, chránená oblasť v tele, ale aj naši predkovia. A tá energia, ak je uvoľnená, vstúpa nahor cez tých 7 čakier a potom vonkajším toroidálnym polom sa zase ten oblúk uzatvára a vracia naspäť. Čiže máme vnútorný torus a vonkajší. A to, čo je torus, to si naši poslucháči nájdú na Google, vygoogli asi torus, torus, a je tam veľa pekných aj obrázkov, aj videí o tom, napríklad, čo to je. Každý fyzický objekt má torus. Ľudský torus je blokovateľný, môžeme si ho vedome deformovať, vedome, ale nevieme, že ho deformuje, keby sme vedeli, tak by to snáď nikto nerobil, ale nevedome ho blokujeme práve odporom alebo lipnutím. Keďže v energetickej úrovni všetko neustále prebieha neustálou zmenou, ten vesmír neustále vlní a neustále častice rotujú a hýbu sa, takže nie je možné ho nejakým spôsobom konzervovať, zmraziť, zastaviť. Ten pohyb je nekonečný a neustály. A kto chce lipne na nejakých skutočnostiach, ktoré už skončili alebo chcú skončiť, a on sa ich snaží držať zubami nechtami, tak to spôsobuje si tým utrpenie. A rovnako si utrpenie spôsobujeme nevedomosťou, odporom. Keď sme v odpore voči tomu, v podstate tým odporom vytvárame odpor voči energii, ktorá chce stúpať, a my ju zadržiavame a tlačíme dole. Takže keď nemáme celistvý torus, tak ťažko komunikujeme, prichádzame k nedorozumeniam, naše orgány majú komunikačný chaos, dochádza k asynchronicite, nespolupracujú orgány, tie systémy nie sú naladené vzájomne, neprechádzajú tak, aby jeden nadväzoval na ďalší, ale vzniká vnútorný chaos a rozvrat vnútorného prostredia. To býva veľmi často príčina smrti konečná, úplný rozvrat vnútorného prostredia. Vplyvom samozrejme stresu, čo je zase tá rozbuška, sme v chaose, to je stres, a potom patogény, ktoré rozkladajú bunky a uvoľňujú teplo, čiže zápalové procesy. Zápaly a stres sú príčinami alebo jadrom každého jedného ochorenia. Uh-huh. Takže ako súvisí to materiálne s predkami? Tým, že mám úctu k predkom, uvoľňuje práve to spodné centrum energetické. A tú energiu pustím. A púšťam ju smerom hore a tým môj toroidálny obal, alebo to geomagnetické pole Zeme, teraz sa o ňom veľa hovorí v súvislosti s erupciami na Slnku, tak je celistvé. A celistvé pole vytvára aj celistvé informačné pole orgánov. A tie orgány potom synchronne na seba nadväzujú, tie systémy pracujú synchronne. A to znamená, že funguje naše telo optimálne a sme zdraví. A ak to máme deformované, tak aj na úrovni bunky
vzniká chaos, aj vo vnútri bunkách vzniká chaos, aj v orgánoch vzniká chaos, aj my sme v chaose. A potom nevidíme hodnoty a nevidíme, čo znamenajú naši predkovia, nevieme, že my sme tí predkovia dnes v tomto tele, všetci tí predkovia, necítime ich v sebe, lebo tú emočnú a energetickú úroveň máme blokovanú strachmi predovšetkým. A strach je práve to, čo najviac blokuje prvé energetické centrum a teda aj energiu peňazí. Peniaze reprezentujú ten hmotný svet a prvá čakra reprezentuje všetko materiálne. To je tá najmateriálnejšia naša čakra alebo energetické centrum. Tam asi je najsilnejší ten strach zo zlyhania, z nedostatku. Strach z nedostatku a strach zo zlyhania, áno. Ale aj strach z odmietnutia, opustenia a strach zo smrti, tam sa nájdu za tým. Uh-huh. Ale máš právo, ako súhlasím, súznem s tým, čo hovorí, že strach z nedostatku a strach zo zlyhania sú v súvislosti s peniazmi veľmi často tie dominantné. Aj teraz, ako už prechádzame treťou vlnou, tak veľa mojich žiakov hovorí o tom, že chcú sa vyhnúť tomu, aby zostali v karanténach, ak by cestovali do zahraničia, tak by museli a tak ďalej. Čiže ten zodpovednosť je veľmi dobrá a fajn, ale na druhej strane tam vidím aj veľký strach a to už nie je fajn, lebo strach oslabuje. Takže správať sa zodpovedne znamená, že mám možnosť sa testovať, mám možnosť overiť, či nie som nosič, alebo neroznášam, lebo cítim, že som zdravý a to vie každý, že je zdravý. Ale nemusí cítiť, že či roznáša ten vírus, či je nositeľom. A na to je dobre si dať urobiť jednoduchý test. A toto, keď používam a robím, tak aj keď cestujem alebo do práce, alebo inám, tak môžem sa správať zodpovedne. Peniaze a vďačnosť. Že aká je tu súvislosť a ako mi vďačnosť môže otvárať tú cestu, aby tie peniaze sa kotúľali ku mne. Hovorí sa, že ďakujem je najsilnejšia mantra, najsilnejšie naše energetické slovo, aké používame. Že ďakujem okamžite uvoľňuje napätie, rozťahuje ústa, ideme do úsmevu. Keď nám niekto poďakuje, ďakujem ti, to veľmi príjemné, že si mi pomohla a tak ďalej. To okamžite zbližuje nás. Čiže celé to, na energetickej úrovni ten toroidálny ten torus, ten toroidálny energetický systém sa uvoľní a nadobudne harmonický tvar, taký pravidelný tvar. A práve vďačnosť je najrýchlejší spôsob, ako sa energeticky zosúladiť s tým, ako funguje zvyšok vesmíru. Naladiť sa na ne. Aj náš dých sa okamžite upravuje z plitkého na taký hĺbší, pomalší. Myšlienky sa upravia na také príjemnejšie, pomalšie, plynúce. Viac si uvedomujeme pauzy medzi jednotlivými myšlienkami. Nemáme potrebu tak súvislo a rýchlo hovoriť. Spomalíme vedome. To znamená, že sa vlastne naplním tou vďačnosťou. Áno, vďačnosť nás naplňuje vnútorne naplňuje svetlom. Čiže keď som vnútorne naplný a mám pocit, že vnútri, moje vnútro sa rozpína a svieti, že tam cítim teplo, tak to je pocit vďačnosti. A odtiaľ je už veľmi blízko k láske. Že vlastne v tej chvíli milujem život ako taký, že som vďačný za to, že tu som a že som práve to, čo som a kde som. Proste nepotrebujem k tomu pridať ani z toho obrať. Vďačnosť veľmi rýchlo naplňa vnútorný priestor takým spôsobom, akým nič z hmotného sveta vonkajšieho ten vnútorný priestor naplniť nemôže. My sa pokúšame naplňať plúca dymom, žalúdok jedlom, ale to všetko je len na chvíľu a pominuteľné. Vždy treba rozlišovať, čo je trvalé a večné a čo je dočasné. Teda áno, dočasné a pominuteľné. A tomu pominuteľnému venovať len toľko času, koľko si nevyhnutne vyžaduje tá pominuteľnosť javnová veci a potom už uzatvárať a venovať sa tu a teraz tomu, čo práve je. A tomu, čo je večné, to treba mať na pamäti vždy a neustále. Aspoň periférne, aspoň tak na pozadí. Dobre, teraz sa ešte vrátim k tomu ďakovaniu. Ja poďakujem a tá druhá strana mi odpovie, nie za čo. Odmietla ťa, zjavne, cítiš to. Nie za čo, za maličko, bagatelizuje to, čo urobil, alebo rovno odmieta, nemáš mi za čo ďakovať. Ale vyjadruje tam aj nízku sebaúctu. Ako? Nízku sebaúctu tam vyjadruje, keď nie za čo, nie keď mi povie. Áno, vyjadruje aj to, že vlastne nevidí svoju hodnotu
alebo ano. Nemá ocenený svoj čas, ktorý strávil pri tom, ako mi poskytol tú službu alebo pomoc. Teda pre neho to neznamená, nepredstavuje hodnotu, ale prevažne to je klišé, ktoré sme sa naučili alebo odpozorovali od rodičov, že to tak hovorili a takto nezmyselne bez toho, aby sme si uvedomili, čo vlastne hovoríme a aké to má dôsledky potom na nás, tak to používame ďalej. Prebudenie pre mňa je stav, keď si človek uvedomí, že aké, čo vlastne manifestuje v tom cez to fyzické telo. Čo hovorím tým, že nemáš za čo mi ďakovať. To znamená, že ja ti zo srdca ďakujem, otváram sa a chcem ti vyjadriť tú vďačnosť, že ty si mi to pomohla a ty mi povieš, nemá za čo. Ja takže ťa otlačím. Odmietneš ma. A ja sa v tej chvíli môžem cítiť odmietnutý. To samozrejme závisí od toho, ako silný je môj vzorec strachu z odmietnutia, koreňový vzorec. Ak som si tento koreňový vzorec doniesol do tohto života a v detstve ho obnovil, cítil som sa odmietnutý, tak je veľmi pravdepodobné, že v mnohých situáciách sa odmietaný budem cítiť. A stačí takto, že niekto povie, nemáš za čo ďakovať. Nemáš ma, to je bagatel, to nestojí za reč. A už sa cítim, už sa okamžite aktivuje môj strach z odmietnutia a cítim sa byť odmietnutý a zosmutne u mňa oči. Už ja sa mi je zreničky. Takže stále hráme so strachom. Neustále manipulujeme sebou navzájom, ani o tom nevieme. A ovládame sa cez ten strach, ani o tom nevieme, že to robíme. Tomu hovoríme seba manipulácia v etikoterapii. Sám seba manipulujem tým strachom. Keď mi niekto ďakuje, vždy si uvedomím, že je to veľká česť a podsta, že som mám dve ruky a mohol som poslúžiť, že som mohol pomôcť. A to znamená, že keďže je to česť a podsta, tak na druhej čakre máme centrum radosti a tú radosť aj precítim. A v tom momente je veľmi fajn, keď to aj vyjadrím. Bolo mi radosťou, bolo mi cťou, s radosťou som to urobil. Bolo mi potešením. Takže tu sú odpovede. Všimni si, to sú všetko odpovede na ďakujem. Všimni si, aký pocit máš, keď mi ďakuješ, a ja ti odpoviem, bolo mi potešením. Rád som to urobil. Rád to urobím opäť. Mám vieš, čo cítim? Aj silu cítim. Nie len radosť, ale že vieš. Silu cítiš už na tretej čakre. No. Áno, na druhej cítiš radosť a tretia čakra, slnečný pletenec, solar plexus, tam je centrum našej životnej sily. A keďže zo spodu tá energia stúpa cez tú radosť a svieti tam do toho slnečného pletenca, tam prichádza to palivo, tak tam potom cítime silu, vôľu a moc. Sme mocná bytosť. Kdežto, keď to nerobíme, tak tam cítime práve bezmocnosť. Tam sa to sťažovanie, sa točíme sa v kolese bezmocnosti. Alebo lenivosť tiež tam je prejavom blokované tretej čakry. A zároveň, alebo zahambenie, že sa hambíme za to, že sme slabí. Za slabo sa hambíme, za bezmocnosť. Čo starí ľudia sa hambia zostať, aj boja sa zostarnúť, lebo sa boja, že budú na ťarchu. Ale v podstate sa hambia za tú bezmocnosť, že zoslabli. Kdeže je tá moja sila? To zahambenie je prejav blokované tretieho energetického centra, hovoríme mu solárne alebo slnečné centrum a práve tam je to slnko rozsvietené. Ale tam potrebuje dostávať palivo a to ide práve od koreňa, z tej koreňovej čakry, to je všetko, čo nás predchádzalo, čo prejavujeme úctu a vďačnosť za to, že mám to telo svojich predkov a v podstate tí moji predkovia, to som vlastne ja dneska v tejto podobe. Lebo oni sa spojili cez tie bunky, cez tie generácie, v tom reťazci DNA a vytvorili moju DNA a dneska to vedomie v tom tele je vedomie všetkých mojich predkov. Ja som oni dnes, to som na fyzickej úrovni. A tam, kde skončili, tam pokračujeme teraz, v tomto tele. A tento postoj mi pomáha otvorené to energetické centrum mať. A potom ide do radosti a ide do síly. A to sa posúva do srdca, do súcitu, lásky a pokoja. Hlboký vnútorný mier zažívam v srdci. Lebo som na poriadku. Môj torus je úplný. No. Nič mi nechýba. Sa mi páči to na poriadku, že som. Hej. Vrátim sa ešte k tým predkom, že veľakrát sa stane, že tí predkovia aj majetky, aj domy zadovážili si a teraz dostali sme ich tak ľahko, možno, s dedením a ten vzťah k tomu, že my to možno veľakrát rýchlo rozhádžeme. Ľahko prišlo, ľahko odišlo, sa hovorí. Sú aj typy, taká základná typológia ľudí, ktorí radi hazardujú,
ktorí majú radi to napätie, adrenalín, že ľahko príde, ľahko zarobí, ľahko stratí. Vedia pracovať aj s veľkými číslami a možno na burzách alebo v kasínach to skúšajú a takým rýchlým spôsobom chcú prísť k hmote, ale tam je obrovský strach z nedostatku. Takýto dostatok sa buduje veľmi ťažko a v podstate je nedosiahnutelný. Nikdy nebude dosť. V tibetskej psychológii sa tomuto archetypu hovorí hladný démon, že on je nenasytiteľný, že akokoľvek, koľko mu dáš, tak stále bude mať málo, lebo má bezodný ten svoj priestor a proste nie je nasytiteľný, že tam treba jednoducho výraz toho, povsunúť sa vyššie frekvenčne, aby človek hľadol, že vlastne v tom stave vedomia, v akom sa nachádzal, vlastne nie ničoho, čo by naplnilo jeho priestor, alebo mu stačilo. Uh-huh. A keď už má, tak má strach, že to stratí. Uh-huh. Bohatý nie je ten, kto má veľa. Bohatý je ten, kto má dosť. No. A už mi išlo hlavou jedno slovenské také porekadlo, že peniaze často priveľa stoja. Že keď ten cieľ sú len peniaze, že proste chcem len peniaze získať, tak asi tam potrebujem dať veľmi veľa tej energie, veľmi veľa sily, aby som získala. Ale je to to, čo chcem? Prišlo mi na úm, že v Indii, keď som bol, tak tam mi porozprával jeden pán taký, že my učíme naše deti, že ako sa orientovať v hodnotách podľa takého starodávneho príbehu, kde im hovoria, že v našich srdciach žijú dve bohyne a jedna je bohyňa hojnosti a druhá je bohyňa múdrosti. A tí, čo sa modlia bohyne hojnosti, tak tá pred nimi neustále uteká a nikdy ju nedosiahnu. Čiže ona im nikdy nedá toľko, aby mali dosť. A budú stále jej služobníci a budú za ňou behať a ona im bude utekať a uštvú sa k smrti. Ale kto sa modlí k bohyni múdrosti, tak tá je štedrá a tú múdrosť každému svojmu oddanému dá. A potom bohyňa hojnosti začne žiarliť a začne tých múdrych rozmaznávať. Takže tí múdri majú kopec. Majú hojnosť, alebo majú dosť. Áno, majú hojnosť, majú dosť. A tam je tá múdrosť. No, a ešte sa opýtam, hojnosť a sloboda. Slobodný človek je slobodný vnútorne, neslobodný je neslobodný vnútorne. Neslobodný človek aj iným slobodu berie, naopak slobodný iných tiež oslobodzuje. Sloboda nie je niečo, čo zažívame vo vonkajšom svete. Slobodný človek, aj keď bude na pustom ostrove, a sám bude slobodný a neslobodný môže žiť medzi ľuďmi a môže robiť si, čo chce a bude to anarchia, a nebude to sloboda. Veľa ľudí si zamienia slovo sloboda s anarchiou, že si môžem robiť, čo chcem. Múdri ľudia, ktorí sa modlia k bohyni múdrosti, tí vedia, že chcem to, čo je v súlade s najvyšším dobrom všetkých bytostí. Všetkých bytostí. Ak teda voči tomu, čo robím, nič nenamieta ani vo mne, ani mimo mňa. A tomu sa hovorí morálne správanie alebo morálka. Ak necítim vnútorné námietky, to ešte neznamená, že tam nie sú, môžem ich mať potlačené, hlas svedomia sa dá ako udupať, ale potom sa prejavia tie námietky zvonka, cez zrkadlo vzťahové, od iných ľudí prídu, ja stojím. Ak s tými námietkami pracujem vnútornými a negociujem a hľadám také riešenia a také cesty k naplnenia svojich cieľov, aby som mal zelenú na tom semafore a teda, aby nič vo mne ani mimo mňa nenamietalo, tak v tej chvíli idú veci ľahko a bez úsilia. A ťažká práca je vydretá práca, to znamená, že je tam obrovský odpor, kto pracuje ťažko. A kto je neslobodný, treba zvolať v práci, to už ráno vstane a hovorí, musím ísť do práce. Takže, lebo má systém presvedčení, čo všetko musí mať, aby mohol zaplatiť hypotéku najmä. Musím platiť hypotéku. A to je hlavný cieľ, splatiť hypotéku. Lebo má hrôzu, že keď ju nebude platiť, zoberú mu byt a príde o všetko. O všetko prichádzame, keď prichádzame o život. Uh-huh. To je len dočasné ten dom. Áno, ale nejde o to, že každý nech má svoj dom a svoju strechu nad hlavou, ale ak má strach o ňu, tak si blokuje tú energiu a stáva sa otrokom. A tam prichádza tá nesloboda. Takže vyslobodenie znamená pustiť to proste, dôverovať. Mnohí
múdri ľudia, ktorí s vďačnosťou prijali dedičstvo po predkoch a zvelaďujú potom to, čo zdedili. Nie to rozhádžu, ale zvelaďujú a cítia, že to potrebujú odovzdať ďalej, lebo tak, ako to dostali, tak to majú odovzdať ďalej, že to je len požičané, to nie je moje. A keď to zvelaním a odovzdám ďalšej generácii, tak som podporil tú generáciu, tú štartovaciu čiaru, už budú mať lepšiu, ako keby ten štartovací balíček od tých predkov nedostali. Takže je veľkým nešťastím, keď v rodinách sa drobí majetok, alebo sa bojuje oň a závidia si brat so sestrou a súradenci navzájom a potom ako rodičia odchádzajú a rozhádajú sa tie rodiny. Je to veľké nešťastie a prináša to neslobodu do tých rodín potom následne. Veľký odpor navzájom. Vzťahy sa narušia, zdravie sa tým naruší, lebo naše vzťahy zrkadlia naše zdravie naše vzťahy. A v podstate sa jedná o veci, ktoré do 100 rokov sa obrátia na prach. Čiže je to z tej kategórie dočasných. Áno, a najväčšie nešťastia a dlhotrvajúce krivdy sú práve pre veci, ktoré už dávno sa na prach obrátili. A pritom tie krivdy sa v tom rodine sú ďalej. Cez generácie. Ešte posledná taká vec, že peniaze a zomieranie, alebo majetky a zomieranie. Vieš to lipnutie? Súvisí to všeobecne s motou, že človek lipne na svojom tele, lipne na majetku, nadobudol a teraz to má opustiť, vie, že cez tú bránu záhrobia si to neberie so sebou. A práve preto, že sa nevenoval tomu trvalému, ale tomu dočasnému, tak veľmi často títo ľudia zomierajú frustrovaní a s ľútosťou, že niečo zanedbali, že premárnili svoj ľudský život. Venovali tú svoju energiu niečomu, čo tu zanechávajú a čo si nemôžu zobrať so sebou. A múdry človek, ten sa venuje rozvíjaniu tých kvalít, ktoré si so sebou berie. To sú kvality ľudskosti, kvalita empatie, súcitu, lásky, priateľstva, dôvery, tie šlachetné cnosti v sebe, rytierstva, alebo ženy predovšetkým ženstvo ako zdroj tepla a svetla tu na zemi, to je žena. A ak rozvíjame tieto kvality, tak tie idú s nami. Tie si človek s úsmerom zomiera a berie so sebou. Tie mu nemôžu byť odňaté, o tie nemôžete prísť, tie vám nemôže nikto ukradnúť. To sú trvalé hodnoty. Keď cestujem, opäť spomínam Indiu dneska tak viackrát, tak bol som na mnohých osobných učeniach, kde jeho svetosť Dalaj Lama vyučoval tibetskú psychológiu a on veľmi zdôrazňoval, aby sme sa venovali vo väčšom percentuálnom zastúpení tomu, čo je trvalé a čo si berieme so sebou. Že my európski ľudia, o nás hovorí, že West People, že západní ľudia, aby 90% času venujete tomu, čo sa pominie, čo je na prach sa obráti, čo je dočasné a celý svoj život tomu venujete a tomu, čo je trvalé, venujete minimum času. Že keby sme aspoň 40% venovali tomu trvalému a 60% hoci aj tomu materiálnemu, tak sa kvalita zemi, života na Zemi zásadným spôsobom zmení, ale nie len pre západných ľudí, ale pre celý svet. To bola taká posledná výzva, keď sme sa osobne stretli, ktorú nám zavolal nás ľudí, čo sme tam boli zo západu a veľmi nám kladol na srdce, že pracujte na tom a ja tiež chcem vás poprosiť, ktorí nás počúvajte. Prehodnoťte tú stratégiu a zmeňme spolu ten pomer, že venujme sa tomu podstatnému, trvalému, čo si berie človek so sebou cez bránu smrde. To sú osobné kvality ľudskosti, ktoré v sebe môže rozvíjať a schopnosť byť užitočný pre tento svet a zanechať tú stopu ľudskosti po sebe, že to sú trvalé hodnoty a keď ich človek sebe má, tak odchádza spokojný, usmiatý, šťastný z tohto sveta, že naplnil zmysel života a bolo mu cťou zúčastniť sa tejto božskej hry v tejto podobe konkrétnej. A odchádza spokojný do svetla, kdežto ľudia, ktorí lipli na veciach, ktoré sú dočasné, ktoré sa naozaj do 100 rokov obrátia na prach, alebo venovali celý život práci, z ktorej potom odišli do dôchodku a možno si ani nikto nespomenul, že tam pracovali roky a prichádza im to veľmi ľúto, že vlastne k čomu venovali celý svoj život, možno prekladaniu krabíc alebo papierov z jednej kopy na druhú kopu a nevidí vôbec žiadny zmysel. Už po uzávierkách nevidí zmysel. Účtovníci veľmi často mi hovoria, že toto je tak nezmyselná robota a tak trpia tým, lebo vlastne toľko práce s tým a nakoniec sa to zabalí, tak to vloží do archívu a už to nikoho viac nezaujíma.
a možno kontrolórov za pár rokov. No. A mávajú veľmi často ten syndrom účtovníka, že proste cítia, že to nie je to, čo ich naplňa, robia to, lebo musia, lebo to je tá nesloboda, že neobjavili svoje talenty, aby mohli byť ešte viac užitoční, hoci ja tým nechcem povedať tým to, že účtovníci nie sú užitoční, naopak nesmierne, že všetci ich potrebujeme, najmä pred uzávierkami ročnými. Ale poznám veľa ľudí, ktorí veľmi z radosti robia s tými číslami. No, to ja im fandím, ale poznám aj žiaľ veľmi veľa takých, ktorí nie sú spokojní v týchto profesiách, kde nevidia konkrétny výsledok a tú mieru užitočnosti. Aha. Ani ocenenie nemajú patričné. A tam potom tá márnosť nastupuje. Áno. Takže verím, že sme mali... Ospravedlňujem sa, že som povedal tento príklad, mohol by som povedať aj kopec iných. Jasné. Takže nechcem sa... Myslím si, že tam... Všetky povolania sú dôležité, ale podstatné pre mňa je, že či to, čo robíme, nám robí radosť, či cítime zmysel toho, lebo to prináša ten pocit hojnosti, ktorý v nás potom naplňa ten vnútorný priestor. A keď sme vnútorne naplnení pocitom užitočnosti a pocitom vďačnosti za možnosti, ktoré máme, tak ten vnútorný priestor naplní akúkoľvek prázdnotu v nás a cítime sa naplnení celistvi. V sanskrite sa to hovorí púrna. Takže keď sme púrna, tak ako mesiac plne, púrny maj je mesiac plne, tak je rado žiť. Ale ak máme tam tú prázdnotu a snažíme sa ju naplniť niečím zvonka a myslíme si, no ešte toto si kúpim a už budem šťastný, alebo ešte toľko budem mať na účte a už budem šťastný. Uh-huh. Nikdy nie. Ja som ešte to chcela povedať, že ak ráno idem z radosti do roboty, tak tam je tá odpoveď, že ako môže tá hojnosť prúdiť, lebo tú radosť som si otvorila. Hej? A ak tam cítim tú, že zas musím, tak tá hojnosť nepríde. A nie som slobodný človek. Otrok robí zadarmo, otrok je zotročovaný. Uh-huh. A ten nie je oceňovaný. Ten musí. Hej. A už tu vidím toto v sebe. Už tu vidím to koleso, ktoré sa deje. Hej. No. Takže Vládku, ďakujem za dnešný rozhovor o hojnosti, čo sa hojne naplnil. Keď len niekoľko ľudí príde cez tento náš rozhovor k porozumeniu, ako vytvoriť hojnosť vo svojom živote, tak má zmysel. Ďakujem pekne, Vládko. My tú hojnosť máme, takže radi sa o ňu podelíme. No. Ďakujem aj ja. Pekný večer všetkým našim divákom a poslucháčom. Dovidenia. Dovidenia.